Sile kariéda čísel veria najmä ženy, predovšetkým tie v zrelom veku. Okolo 40 až 60 rokov. Najčastejšie ich zaujímajú vzťahy, aj milenecké vzťahy, aj manželské vzťahy. Hneď na druhom mieste sa Slováci zaoberajú otázkou, či v súčasnej práci ostať alebo z nej odísť. Rovnako veľkú starosť robí aj zdravie. Pomoc sa dá vraj aj tu. Ľudia nechcú si pripustiť, že si spôsobujú zdravotné problémy sami alebo si ich povzbudzujú jednoducho psychickým stavom. Zatiaľ, čo na západe je moderné mať vlastného psychológa, u nás máme voči tomu predsudky. Podľa sociológov suplujú ezoterici často pomoc psychológov. Oni sami to vítajú. Sanujú rodiny v tých najťažších životných situáciách, nezamestnanosti, malého príjmu. Bývajú väčšinou veľmi vnímaví, empatickí, pozitívne ovplyvňujú podvedomie. Vymámiť z neistoty potrebujú najmä ľudia z východného a stredného Slovenska. Tí vyhľadávajú veštcov najčastejšie. Ja by som si išla tiež vyeštiť niečo. Čo by vás zaujímalo? Tiež láska, vzťahy. Tomu neverím. Si spravím deň taký, aký ho chcem mať a aj si ho spravím, tak to je moje veštenie. Podľa výskumu hľadajú pomoc medzi nebom a zemou najčastejšie Márie, potom Heleny a Kataríny. Andrea Dragošeková, Slovenská televízia.